Slovensku. V ďalšej časti rubriky, v ktorej postupne navštívime všetkých 79 našich okresov, sa tentoraz vyberieme do okresu Liptovský Mikuláš. Čo zaujímavé ponúka turistom a návštevníkom, o tom sa už porozprávam s Martinou Drozdekovou z informačného centra mesta Liptovský Mikuláš, ktorú už mám na telefónnej linke. Dobrý deň, želám. Dobrý deň. Váš okres patrí k tým kutom Slovenska, v ktorých návštevník nájde naozaj... No, super,